Čaute, čaute, čaute. Takže rád by som vás pozval aj tuto s Maťom do Urban Arény Partizánske na náš prvý competition, ktorý sa volá Urban Arena Competition a bude predbiehať kde inde ako v našej Urban Aréne v Partizánskom. Aj Maťo sa teší, ako môžete vidieť. A vlastne bude sa jednať o turnaj strelcov, kde budú strieľať na terče na čas. A všetky pravidlá a všetky podstatné veci nájdete na našej udalosti. Lístky budete vedieť zakúpiť u nás na tímovej stránke. A akékoľvek otázky smerujte buď na náš Instagramový ATC účet, alebo na mňa, alebo túto na Maťa. Určite vám všetci odpovieme. A bude sa to konať 2.11.2024 a čas si upresníme. Takže... Ja len, že som to chcel mať zložitejšie, ale on to spravil ľahké, tak sa oplatí prísť za každého, lebo to, čo on vymyslel, to bude ľahké. Počuli ste. Tešíme sa na vás. Ahojte zatiaľ.